to tu také vytesané úzke schodisko. Hej teda, vítajte v Štramberku. To mám ísť vážne tadialto, hej? Ty vole, ani náhodou. Ani náhodou. Ahoj všetci, zdravím vás z areálu Skokanského mostika. Tu je doskok vo Frenštáte pod Radhoštem. Radhošť je tam ten kopec vzadu. Presunul som sa autom. Je predo mnou približne nejakých 42-43 km na horskom bicykli. Hlavným cieľom je mesto Štramberk, ale je tam pár ďalších veľmi zaujímavých miest. Tak poďme si to celé pozrieť spolu. Hneď na začiatku je takáto označená trasa. Oni sú tu dve, jedna spodná, jedna vrchná. A táto obchádza celý Frenštát. Máme koniec marca, ale neskutočne sucho, tak si trúfam ísť už aj po takýchto poľných cestách. Ten kopec predo mnou sa volá Veľký Javorník. Má necelých 1000 metrov nad morom výšku a stojí na ňom fakt veľmi pekná vysoká rozhľadňa. Môžem vám odporučiť z vrchu tej rozhľadne asi najkrajší výhľad. Nie že asi, ale určite najkrajší výhľad na Beskydy a potom aj smerom na Pradied, keď je dobré počasie, a Štramberg a Hukvaldy. Teraz cez dve dediny, chvíľu po hlavných cestách, ale sú to asi 2 km. A tu v Lichnove znovu odbočím do terénu za chvíľu. Dnes mám po trase tri také stredne dlhé významnejšie stúpania a zo pár menších. A to prvé z tých významnejších začne za chvíľu na kopec, ktorý sa volá že Červený kameň, ale nepôjdem úplne na vrchol toho kopca, ale približne v polovici vedie Zvážnica a po nej by som sa mal dostať na Raškov kameň, Raškovú vyhliadku a potom ešte aj na zrúcaninu hradu Šostín, ak si ten názov pamätám správne. To si všetko povieme, až tam budem, pri kostole. Doľava. Normálne by sa tu dalo pokračovať cez kopec po tej asfaltke a za chvíľku by som bol pod Štramberkom, ale ja to mám vymyslené tak, že teraz by som mal ísť doprava po červenej. Áno, je tu a bude to trochu terénom na ten kopec. To už je ten červený kameň práve. Tak a teraz by som mal ísť hore po tejto lúke. Tá značka, neviem či mi to káže brať zľava alebo správa, ale je to asi jedno. To tu vyjazdené, tak sa to tam asi spojí za chvíľu. Presúvam to z tej lúky predsa len na tú značenú, lebo chvíľu to vyzeralo, že sa to tam možno spájať nebude, tak aby som sa potom nemusel vracať. Približne uprostred stúpania je tu takéto zaujímavé miesto, socha, ktorú si idem odfotiť. Vyzerá, že tu bude aj pekný výhľad.
kopec, červený kameň sa dá obísť z oboch strán rovno, alebo takto, ako to ja idem dnes doľava. Vyzerá, že ešte bude chvíľu stúpať, tak ten koniec. Je tu poriadne peklo. A musím povedať, že je tu veľmi pekne. Vľavo pomedzi stromy vidieť už obrovský kameňolom, ktorý leží vedľa Štramberka, a okolo neho dnes tiež pôjdem. Najbližší bod záujmu, kde plánujem zastaviť, je Rašková vyhliadka. Také zaujímavé o tom mieste, ono je umiestnené na skale. Mali by tam byť normálne schodiky, nejaké zabradľa. A tá skala, to by mal byť korálový útes. Inak mám za sebou 11 km, čo je približne 1/4 celého výletu. No a tu cesta križuje zjazdovku nad Kopčivnici. To môžem aj zastaviť a ukázať vám. To je celkom pekný výhľad na celé mesto. Je tu na tej križovatke je pekné odpočívadlo, nejaké informačné tabule. Ja by som mal ísť teraz doľava, ale hneď v zapätí, nie je tuto dole, ale tu by som mal niekde ísť doprava, ale teraz som si nie úplne istý. Či je to toto? Asi áno. Mal som to asi obísť predsa len doprava, ale je tu takáto spojnica, tak snaď sa to tu prepojí niekde blízko. To už by mohlo byť ono. Dobre. A som na skale, na útese korálovom, a priamo predo mnou už vidím zabradlie, schody. Takže super. Ja sa to tu aj na bicykli. Je to tu také vytesané úzke schodisko. Dúfam, že mi príde zavrať, ale zatiaľ je to dobré. No. Vítajte na Hraškovej vyhliadke. Vzadu kameňolom, dole Kopčivnice, a pri tom kameňolome vpravo dnešný hlavný cieľ, mesto Štramberk. Od korálového útesu teraz pokračujem ku zrúcanine hradu Šostín. By to nemalo byť ďaleko, a ak to bude po takejto ceste, tak sa nemôžem sťažovať. Bol tu kúsok taký úzky, neupravený trail, poriadne zarastený, konare trčali do trasy, takže tam som to kúsok aj pešo prešiel, ale tu už som pri jazierku a naďal to by som mal odbočiť teraz ku hradu. Tak sa ideme pozrieť. Chýbajú tomu akurát tie jarné farby, pretože ešte príliš zavčasu po zime. A tá príroda ešte sa len prebudza. Takže by toto už by mohol byť on. Hrad Šostín. Skúsim to tu nejak obehnúť.
asi tu z toho hradu už veľa neostalo. Dobre, tak že ste to vy, tak tu skúsim kúsok hore vybehnúť, či tu náhodou predsa len niečo nebude, nejaká hradba. Ale inak by som to asi vzdal. No ale dobre, asi hej, asi sa oplatilo. Tak nakoniec malo zmysel vybehnúť aj hore na kopček. Nie je tu toho veľa, ale kto to má rád, kto to vyhľadáva, tak si tu príde na svoje. Takto sme mali hrad Čostín, alebo to, čo z neho ostalo, jazierko. A ešte by tu niekde v tých lesoch mala byť vyhliadka. Tuším sa volá, že Bezručová, ale tu už hľadať nejdem. Predsa len mám dnes trošku iné plány. A vyhliadok dnes bude ešte viac ako dosť, sľubujem. Teraz by som mal prísť do Kopčivnice a tam začne druhé stúpanie dnešné väčšie, a to je do Štramberku ku Trube, a potom ak sa bude dať, tak aj na Bielú horu. Takže tu je kúpalisko a pri kúpalisku aj parkovisko. Kto by tu chcel ísť, či už na tú vyhliadku, na zrúcaninu hradu, tak odtiaľ to asi je to najbližšie. Keď si takto prechádzam cez Kopčivnici, tak mi nedá nespomenúť, že tu sídli fabrika veľká automobilka Tatra. No a pre nás, vyznavačov bicyklovania, tak asi viete, že sa tu vyrábajú aj tuším dve značky bicyklov. Tak a už vstúpam do Štramberka. Tu je to jednoduché v mestskej zastavbe. Za chvíľku som na námestí. Tam už vyčuhuje Štramberská truba. Tak a teraz sa to otvorí. Priatelia, vítajte v Štramberku. V mojich videách, ak sledujete, pravidelne ste toto mesto už videli párkrát, pretože tu jazdievam veľmi rada a veľmi často. A odkazy na pár videí, keď som tu bol s testným bicyklom, vám nechám na konci tohto videa. A teraz z námestia vystúpam až hore ku Trube. Nádherné uličky. Kto tu ešte nebol, určite si tu zajdite. Či s bicyklom, alebo autom, a pochodíte tu celé pešo. Na trubu dnes nejdem, ale nebojte sa, tie výhľady vám ukážem teraz na pár fotkách, stojí to fakt za to, tak môžete si pozrieť. No a zatiaľ, kým sa pozeráte, tak ja si tu natočím kameru, pretože aj spod truby na druhú stranu, ako je mesto, je nádherný výhľad do krajiny. Ďaleko. A tu je inak chata. Teraz v marci ešte všetko pozatvárané. Žiadne záhradky nie sú rozložené, a tak sa mi tu
nechce príliš ani zdržiavať. Bol som tu veľakrát. V lete to je určite lepšie, keď je všetko pootvárané, keď je tu viac ľudí a kuchyne fungujú. No ale ja myslím, že aj z tých pár záberov, čo som urobil, cítite ten potenciál tohto mesta. A ešte si vyjdeme hore ku jednej rozhľadni na Bielej hore. Je to tu riadna stena. Na jednom meste mi prešmyklo, tak som si povedal, nebudem sa trápiť. Tých pár metrov teraz dám pešo. Teda pôjdem za chvíľu dole, ale tu je pár metrov zachádzka na vrchol. Tak ešte sa vytrápim. To už je rozhľadňa na Bielej hore. Dnes je zatvorená, ale aj tak by som hore nešiel, takže vám tu podobne ako v Štramberku hodím jednu, dve fotky, keď som tu bol pešo kedysi. A treba upozorniť na to, že za vstup sa tu platí, tak ak by ste tu niekedy išli, pamätajte na to. A teraz konečne zjazdík až k jednému rybníku alebo jazierku. Mimochodom, za chvíľu budem v presnej polovici dnešného výletu. Je neuveriteľné, ako tu všade v tom Štramberku na každom rohu vonia perník. Aj vďaka tomu, že sa tu pečú v rôznych malých domácich pekárniach takzvané štramberské uši, čo je veľmi známa miestna špecialita. Definitívne opúšťam Štramberg, tak ešte som jeden pohľad. Predo mnou je teraz pár kilometrov po asfalte, cez Vierovice do dediny, to mám nejakých 6,5 km. Tam sa to začne potom nenápadne dvíhať do posledného dnešného stúpania. Pretože neboli nikde otvorené žiadne terasy, zahradky, tak som si nemal kde dať ani kávu v celom Štramberku. No a prišiel na mňa samozrejme poobedný kofeínový absťak. Tak som si doprial aspoň v Ženklave, v miestnych potravinách, pár pamockov. Dúfam, že ma nakopnú. Za chvíľku vstúpim do poslednej štvrtiny dnešného výletu. S pohľadom na Veľký Javorník som začal stúpať. Tretie, posledné dnešné stúpanie predo mnou. Podľa Garmina nejakých 6 km a niečo s prevýšením 230 metrov, čo znie ako celkom pohoda, lenže minimálne tá prvá tretina až polovica bude v podstate skoro po rovine, možno nejaké 2-3%, takže niekde sa to tam logicky musí zdvihnúť. Mal by som sa dostať približne do polovice toho kopca, čo je predo mnou. Tam potom je zvažnica, ktorá vedie cez horečky k Kokanskému mostiku a od mostika už len dole na parkovisko a bude hotovo. K autu mám teraz 9,5 km. Tu je veľké parkovisko vo Vierovicích pod Veľkým Javorníkom, či na bicykel alebo na pešú túru z tohto smeru. Vedie tu tiež niekoľko tras. Takže by, teraz to už asi ozaj začne byť
zaujímavé. Sa to dvíha. Zatiaľ je super. Tu po asfalte tu by sa dalo úplne krásne aj na cestnom bicykli. Som zvedavý, aký to bude ďalej. Tak toto stúpanie je zatiaľ za odmenu. Teraz to dokonca chvíľku klesa. A už by tu nemal číhať žiaden zradný sklon. Možno môžem prezradiť, že túto zvažnicu sme minule objavili asi 2 alebo 3 týždne dozadu, keď sme tu boli na pešej turistike. Vlastne za posledný mesiac sme tu boli hneď 2 razy. Môžete si pozrieť fotky, kým budem rozprávať. Prvý raz sme mali smolu, prišli sme pod kopec, kde bola hmla a hoci sme dúfali, že z nej vylezieme, že bude nejaká inverzia, tak hmla bola aj hore, takže sme to potom asi po 2 týždňoch zopakovali a to už sme mali šťastie, to sme videli komplet Beskydy, dokonca Jeseníky aj ten dnešný Štramberk. No a keď sme išli hore od mostíka, tak sme vlastne kúsok išli aj po tejto zvažnici a to bola proste láska na prvý pohľad, lebo tú cestu som vôbec nepoznal a som si hovoril, to musím niekedy dať na horskom bicykli. No a vidíte, prešli, ja neviem, 2 alebo 3 týždne a už som tu. No musím povedať, škoda toho, že je to teda poriadne vyrúbané, ale fakt je to super. Tam sú vierovice, takže vidno, som trochu tú výšku, do ktorej som sa dostal. A tu už mi to píše, že za chvíľku bude vrchol. Tak, predo mnou 6,5 km. Za chvíľku sa budeme lúčiť. Ak sa vám toto video páčilo, nemusíte nikde klikať, zvončeky, odbery, to je čisto na vás. Ja to kvôli tomu nerobím. Mňa naopak poteší, keď mi niekto napíše, či už cez Facebook, alebo tu v komentároch, alebo aj cez Instagram. Našli sa ľudia, ktorí sa podelili aj o nejaké zážitky už a napísali vyloženie, že na základe môjho videa išli niekam na výlet, tak z toho mám najväčšiu radosť. Nejaké zvončeky, odbery, ako to už nechám mladým influencerom, to už nie je pre mňa. No a za chvíľku som na Horečkách a tam si dáme nejaké záverečné slovo. A ten veľký javorník sa ide tu. Vlastne po tejto ceste sme vtedy išli, tak som si hovoril, to je zvážnica, ktorú si musím proste dať. Tá asfaltka pokračuje kamsi dole, ale ja to stačam teraz na túto lesnú šotolinku. To je presne tá zelená trasa z dola od Frenštátu, z Horeček. A konečne terén zase, nie? Už toho asfaltu bolo až. Myslím, rýchlo tie plašte zodral. No toto môžem. Toto sú presne tie poľňačky, ktoré mám najradšej. Mimochodom, tú cestu pretína Beskydský trail. Ja som ho išiel celý, práve keď som bol na tom javorníku a na Radhošti. Bol som si ho trošku sklamaný, lebo bol zarastený dosť. Mám ho aj zostrihaný, alebo teda vlastne nezostrihaný. Teraz kadiaľ, dole. Vlastne nezostrihaný, tu je presne, tu je to miesto, kde to pretína. Dnes ho vynechám, no ale by som dopovedal. Má to nejaký, ja neviem, 12-15 minút.
keď ho zverejním niekedy, možno v maji, tak vám tu hodím odkaz. Je to také funky video, pretože ja traily jazdiť neviem. Takže sú tam nejaké skoky, klopenky, ale ja to idem proste pomaličky a opatrne, len aby som to prešiel. Tu sa inak ukrýva ešte takáto kaplnka, starý nejaký domček a teraz už finále. No takže až to video vyjde, tak tu nájdete odkaz definitívne. No ale nečakajte od toho ako žiadneho trail huntera. No, je to skôr také na pobavenie. Toto je vlastne ten trail, ale ja vám ho vlastne teraz ani neukážem, pretože by som išiel do protismeru a to robiť nechcem. Toto je asi ideálne miesto na záverečné slovo. Tak dnes to bude nejakých 43 km. Okolo 900 alebo koľko výškových metrov, ani neviem, som sa nepozeral, ale všetky štatistiky nájdete ako vždy tu hore. No a s takýmto výhľadom na Veľký Javorník a na trochu schátralý nejaký hotel sa s vami lúčim. Dúfam, že sa video páčilo. Určite dajte vedieť, aby som mal trošku motiváciu točiť ďalšie. No a s konštatovaním, že vidíme sa v nejakom ďalšom videu alebo najlepšie osobne, sa s vami lúčim. Majte sa pekne. Ahoj. Podľa štatistík na YouTube väčšina ľudí to video vypína, keď sa lúčim. No a pre vás ostatných ešte takýto malý bonus z horeček do Frenštátu. Mapu celého okruhu, ako som ho dnes išiel, a môžem ho určite odporučiť, aj keď je tu pomerne dosť veľa asfaltu, ale strieda sa to, sú tam aj tie terény trošku po hline, po kamienkoch, tak mapu nájdete ako vždy v odkaze dole pod videom. A teraz už je to naozaj všetko. Ešte raz ahoj. Vážne tadialto, hej? Ty vole, ani náhodou. Ani náhodou. To by som nedal.